Čo je čo za to mám alebo ČZTM pravidlo? Toto pravidlo je základom komplet všetkej komunikácie. Prečo? Keď chcete niečo vyjednať, vy niečo chcete a druhá strana tiež niečo chce. A spolu zatvoríte obchod alebo výmenu alebo spoluprácu akéhokoľvek typu, iba ak dáte každej strane to, čo chce. Príklad. Predstavte si, že chcete niekomu niečo predať. Ako mu to predáte? Je jasné, aké je vaše ČZTM. Chcete zarobiť na to, že budete mať maržu z predaja. Ale ako mu to predáte? Čo mu poviete tak, aby ho tá vec zaujala a oslovila? Že v tom vyzerá dobre, alebo že mu to sekne, alebo že sú tam nízke poplatky a je to výborná cena, alebo zľavy. Skrátka je to úplne iné pravidlo. Tá základ úspešnej komunikácie, ale aj úspešného obchodu a vyjednávania v každej sfére života, od biznisu po bežný život, je vždy pochopiť druhú stranu a uvedomiť si, čo druhá strana chce. ČZTM druhej strany. A keď sa naučíte používať pravidlo ČZTM, začnete komunikovať aj vyjednávať s ľahkosťou a zistíte, že to vyjednávanie a život vás tak viacej baví.